Pavol Orsák, Hviezdoslav, Slovensko, september 1914. Ľudstvo tak vzdialené si nebolo nikdy od príkazu Krista. Blížneho miluj ako seba. Zčista, bez výhrad, splná iskrene. Nač bolo jeho spásne učenie stvrdené krvou, pravda, cesta istá. Keď bratu brat zmar 100-násobne chystá, preň zažíhavá pekla plamene. Čo mrál tvoj stojí? Plný bied, umien perá, keď vášňam sa dáš zaslepiť a viezdi, pášeš potom ako divé zviera. A čo si veniec pripravíš hen z hviezd, neujdeš po roku, že dnes i včera si v zlobesť, spotvornú blahovesť. K oltárom lezieš, utiekajúca v chrám, modlu na srdci, v jej službe háraš. Hejo, pokore, bázni leda táraš, si ošemetník pred Bohom. Kresťanstvo tvoje, ložie, faloš, mám, mlč o pohanov, zle sa vyhováraš. Čo Tatár, Vandalras, Hunhľa, to stváraš, sa v majstra vyučiacich remeslám. Že vyslanec si svetla, za misie, prírody deťom odurmaniť a s vierou v posle do pantani šije. Oj, dovidia včul na grunt tvojich dúmich, cvične lúkaš na črie do Biblie, krvavé vážiť evanjelium. Kto zapríčinil tento úpadok? Zdivočenie, zosurovenie mravov. Čo ľudstvo zviedlo z ducha veličavou v brzd do bahna? Ký upír to amok, sprsajúci môj dnes žiťamok, krvi žíznivec s večnou záhou žhavou. Sebectvo to. Nie nad ohavou to zvíťaziť, boj s krekou pod dnešok. Ľudí, hnetie, zdiera, týra, sebevolne, kde len stihne slabšieho. Váš zemie pre všetkých do širošíra, chce, aby strelo sa len pre neho. Vár končiny si svojich všeho míra, kam sprázdnem vytískajú z iného. A keď sa toto peklo vyvsteká, či ozaj nastúpi zmier, pokoj neba, nenávisť ovládze sama seba, z nástrahy zrodili sa bezpeka a pravda, sadne za stôl od veka. Bude-li právo všetkých právom, chleba hoj všetkým, nebude pút, zbraní treba, česť bude práci tvári človeka. Ten kúpel krvi splynie očistením. Milosrdenstva znežňuje obrazom sebeckosť, pýcha skrotne pokorením, trojica lásky svitne príkazom. Alebo beda premožený a menom pomsty beda víťazom. Keď teda začali snajperi a Berkut strieľať na koho chceli, do zdravotného strediska tej dievčiny z Vinice prinášali telefóny zabitých. Dievčine prikázali, že ak niektorý z telefónov zazvoní, má ho zodvihnúť a v krátkosti oznámiť, že toho človeka už nie. Telefóny jej prinášajú celý deň. Pribúda a ona na ne hľadí, napnutá a prestrašená a zrejme sa modlí, aby nikdy nezačali zvoniť. V tom okolo poludnia, keď sa správy o streľbe rozšírili do celého sveta, zvonil prvý telefón. Za ním ďalší. Začína sa koncert pre niekoľko desiatok zvonení. Ona tie telefóny dvíha za radom, no
Predtým, ako povie, je mi veľmi ľúto, zabili ho, musí stisknúť nejaký kláves a pozrieť na displej. Je jej zle, pretože na prvom, druhom, treťom displeji svieti slovo mama. Plače, ale vie, že nemôže preukázať slabosť, je jej zle, nechce tú prácu, ale vie, že ju musí urobiť. Akože nič, je to len oboznamovanie matiek 20-ročných sráčov, že ich dieťa práve zastrelila milícia. Je nám ľúto, vážená pani, veľmi ľúto, revolúcia, Majdan s vami úprimne súcitia. Jurij Andruchovič, Ukrajina, február 2013. Príjemný. Raz, dva, tri. Raz. Príjemný dobrý večer. Po svojom ľavom boku vítam dámu umeleckého prednesu, dlhoročnú odbornú pracovníčku pre umelecký prednes, divadlo Poézia a recitačné kolektívy, Jaroslavu Čajkovú. Vítam vás na krste tejto vzácnej knihy Hviezdoslavov Kubín, História 70. rokov súťaže. A Jaroslava Čajková je práve autorkou tejto knihy. Zároveň si vybrala prednes, ktorý ste počuli, ako v podstate to spojenie s Hviezdoslavom. A bola to Adela Dukátová, Krvavé sonety, Pavol Orsák, Hviezdoslav v spojení s Juriom Andruchovičom a jeho reportážou, čo zároveň nadväzuje na naše kontroverzácie. Iste viete, ktorí ste tu boli. A ja sa chcem spýtať teba, Jarka. Koľko takých Hviezdoslavov si už počula a ktorý bol ten najzaujímavejší? No, zasa nebolo ich až tak veľa, pretože vieme, že Hviezdoslav sa nerecituje tak často ako napríklad Daniel Hevier alebo Miroslav Válek, ale niekoľko špičkových prednesov mi zostalo v pamäti. A zdá najsilnejší to bol prednes Sone Behulovej, ktorá recitovala báseň Ráchel, vlastne zostrih z rozsiahlej dramatickej básne, tak to bolo nejak na začiatku 80. rokov, teraz nechcem povedať presne, či 80 alebo 81. Bol to špičkový prednes, naozaj dramatický, silný, aj tam znelo zabíjanie, tak ako aj v týchto krvavých sonetoch. A Soňa skutočne vytiahla ten moment vzbúry Ráchel do takého vrcholného výkonu, že
či sme chceli, či sme nechceli, ako recitátori istým spôsobom sú recitátori vzájomne aj rivali. Ale či sme chceli, či sme nechceli, tak sme museli priznať, že je teda vynikajúca a že je najlepšia v tom ročníku z nás všetkých. Takže nie je ju možné už teraz počuť, čo mi je veľmi ľúto, že ten prednes sa nezachoval kompletne, ešte vtedy nebola taká záznamová technika, respektíve nedohliadalo sa na tú dokumentáciu v takom rozsahu, ale ten prednes by bol vynikajúci a špičkový až doteraz. Spomínam si tiež, ale to už som nezažila naživo, ale z nahrávok pána Jozefa Mladoňa, ach, keby som bol výchrom a sloboda všetkým sveta národom, takže to sú tiež naozaj veľmi príkladné prednesy takého precíznej reflexie, ale zároveň aj vnútorného opravdivého citu, ako nám tu teraz aj Adelka ukázala, ako tá báseň a tá téma ňou naozaj lomcuje, žije ňou. Takže toto boli asi také dva výrazné. Ale pamätám si aj napríklad na celkom príjemný prednes Hviezdoslavovej básne Spravodlivosť. Aj keď to nebol taký špičkový, ale tiež veľmi, veľmi sympatický. Pamätám si ho vlastne v dvoch interpretáciách. Dokonca pred 2 rokmi sme mali možnosť počuť slečnú Rácovú so Spravodlivosťou. Áno, pamätám si to. A nadviažem teda, Adela Dukátová bola na 62. ročníku Kubína a teda bola víťazkou 4. kategórie poézia. A chcem sa spýtať teba, Jarka, ktorý bol ten tvoj prvý ročník a koľko Kubínov si vlastne absolvovala? No to bol 24. ročník, to si teda pamätám a už som si to musela teda aj doštudovať. Rok 1978. Aj to som prichádzala ako vysokoškoláčka s takou ako aj roztrasenou dušou. Aj som vlastne ešte poriadne nevedela, do čoho idem a viem, že som išla s takým veľkým ťažkým kufrom dlhú cestu od stanice do hotela, myslím, Orava. Tedy ešte aj teda hotel Orava fungoval. No a vlastne ako keď je človek po prvý raz na podujatí. Takže vlastne som sa len podriaďovala, kde sa prihlásiť, kedy je súťaž, kde sa najesť a tak ďalej. Čiže vlastne ten prvý ročník bol pre mňa také zoznamovanie sa s prostredím. No a to prvé miesto bolo teda veľmi prekvapujúce, lebo samozrejme, že v tej situácii, keď máte problémy so zaradením seba samého, tak ešte keď takáto záležitosť príde, tak síce na jednej strane je človek šťastný, ale na druhej strane ani poriadne nevie, čo s tým. No takže ty si prišla prvýkrát na Kubín a hneď si ho aj vyhrala? No na celoštátny Kubín áno. Áno. Hej, takže takto. No a potom odvtedy, som to napočítala, malo by to byť 44 rokov, čo som nejakým spôsobom s Kubínom bola spojená, už nie len ako recitátorka, ale ako organizátorka, porodkyňa, redaktorka, no proste, čo bolo treba okolo Kubína robiť. To je zaujímavé. Ja som ešte teda, keď si bola prvýkrát na Kubíne, nebola nažive a teraz mám 41, čiže ani toľko rokov nemám, čo ty už si bola na Kubínu. Áno, ja už som bola, hej. Taký je život, ako hovorí Juditka Sadile. No, a keď už spomíname teda na tvoju recitátorskú dráhu, tak chcem sa spýtať, kedy si bola prvýkrát ako organizátorka. To sme práve teraz s Alenkou Štefkovou spomínali. Ako organizátorka som bola prvýkrát v roku 1984. To bol jubilejný ročník, 30. No a tam tiež som povyrábala všeličo.
Mám sa pýtať? No napríklad som zabudla kúpiť recitátorom ceny. Takže vlastne deň predtým mi pani riaditeľka Anka Nosková zapožičala auto, ich služobné, no a utekali sme do Martina, to bola sobota dokonca do poludnia, aby sme stihli, tak tam sme vykúpili celé dielo. Obrazy a artefakty, takže recitátory. To je zaujímavý Kubín. No a ja teraz premostím, neviem ako, ale na to, že ako vlastne vznikla táto kniha, ako vznikla jej myšlienka a akým spôsobom si rozmýšľala, keď si ju začala písať. No, tak tá kniha, ona ako keby sa zrodila sama. Povedala by som, že asi takto, zamýšľala som sa, začala som ju písať, dá sa povedať, myslím si, že začiatkom tohoto roka, ale ona sa naozaj tvorila, možno povedať 10 rokov, a možno, že aj viac. A to vďaka tomu, že určite viac, vďaka tomu, že v Národnom osvetovom centre začínal proces digitalizácie. A v tom čase som sa dostala do archívu Národného osvetového centra a k materiálom, ktoré sa viazali k prvým ročníkom Hviezdoslavovho Kubína. A to už som tu teda pracovala niekoľko rokov. A zoznámenie sa s tým materiálom, to bolo pre mňa ako velikánsky objav. Naozaj od prvého ročníka tam boli záznamy, s ktorými sa aj môžete potom v knihe stretávať. No a keď som si uvedomila to cenné bohatstvo, ktoré máme v tom archíve a potom následne sa síce nezdigitalizoval ten materiál, ale práve mu hrozilo odovzdanie do Slovenského národného archívu, tak keď som si uvedomila, že vlastne toto tá naša inštitúcia stráca, ako redaktorka javiska som mala skener, tak som sa snažila aspoň tie prvé ročníky, čo boli, aké materiály naskenovať. Takže toto bola asi prvá etapa, nejaké zoskenovanie materiálov, ktoré sme mali k dispozícii. No potom veľkou etapou bola príprava výstavy Hľadám sa, hľadám, teraz pred pár rokmi, keď jednoducho sme opäť dávali dohromady materiál, sumarizoval sa, zbieral, dozbieraval. Aj ten Národný archív sme ešte navštívili spoločne, však na to si pamätáš. Takže to bola ďalšia etapa, ktorá trvala, hádam teda celý rok. No a tretia etapa bola vlastne objavenie archívu u môjho manžela Jána Kamenistého, ktorý na rozdiel odo mňa, ktorá som všetko odovzdávala tu do archívu, tak on si zase za celé tie roky akoby odkladal naozaj poctivo každý ročník a vďaka tomu sme teda mohli aj tú výstavu do značnej miery zabezpečiť a vďaka tomu najmä tie 60. a 70. roky sme mali pripravený materiál. Nebyť tohoto materiálu, tak jednoducho sa do tej práce ani nepustím, lebo to sa prosto nedá urobiť. Aj tak ten rok bol naozaj namáhavý, takže asi od toho januára, od nového roku som sa teda venovala ešte štúdiu k jednotlivým ročníkom, časopisy Javisko, ktoré táto inštitúcia vydáva, nejaké ďalšie materiály. Takže naozaj som išla pomerne poctivo rok po roku. Zvažovala som na začiatku, áno, akú metódu zvoliť, či to zobrať cez recitátorov, potom cez porotu, potom pozrieť sa, čo vychádzalo a tak ďalej. Ale zdalo sa mi, že to prvé spracovanie, že by asi malo zostať takéto chronologické,
pozrieť sa na tie jednotlivé ročníky a vlastne ako som sa venovala a listovala v každom tom jednom ročníku, tak si človek až vtedy uvedomoval v tej komplexnosti a najmä nadväznosti, ako ten Hviezdoslavov Kubín súvisel s dianím, či už spoločenským, politickým, alebo aj s finančnými možnosťami a tak ďalej. Takže to samotné teda písanie to trvalo asi pol roka. No a súbežne s tým sa chcem veľmi pekne poďakovať všetkým prispievateľom, ktorí poslali svoje vzácne spomienky na toto podujatie. Takže to sme potom finalizovali niekedy v priebehu mesiaca. No a odovzdávalo grafikovi, aby zase on mohol sa venovať aj výberu materiálu. Mnoho materiálu bolo nepoužiteľného, tak sa zase veci ešte skenovali. No proste tá práca technická, dôkazom čoho je teda aj ten dokumentačný materiál, ktorý som sa snažila zaradiť podľa možností čo najviac a najbohatšie, tak tá etapa bola tiež naozaj veľmi náročná. No, ja musím povedať, že áno. No a hlavne... ešte teda ďalšia vec, teda podstatný moment, to mám tu. Ten podstatný moment si potom zohrala ty, keďže si sa vlastne odvážila ísť do toho projektu, pretože aj keď som toho materiálu mala, ale objednávka tu nebola, človek, čo nemusí robiť, tak to nerobí. No ale Renátka si tak uzmyslela, že k tomu 70. výročiu nielen konferenciu, nielen prehliadka, ale teda aj kniha. No a to bol vlastne teda potom ten impuls, ktorý ma ako doslova dokopal a svoje som si odtrpela. To bola hneď ďalšia otázka, že čo ti vlastne vzala tá kniha, ale najskôr sa chcem spýtať, čo tebe osobne dala tá kniha. No, čo mi dala osobne? Jednak poznanie, že je to skutočne jedinečné podujatie Hviezdoslavov Kubín, že okolo neho pôsobilo a robilo nesmierne množstvo ľudí, keď to beriem od tých prvých ročníkov. Teraz sme sústredení na recitátorov a tiež ako recitátorka som si myslela, že som tá najdôležitejšia, ale jednoducho udržať to podujatie organizačne, odborne, tak to je naozaj jedno obrovské úsilie celých 10 ročí, celých generácií. To som si uvedomila, že to je vlastne jedno úžasné hnutie a možno, že je čas, aby sme sa uchádzali o zápis do katalógu nehmotného dedičstva, pretože naozaj to podujatie obraňovali a ochraňovali ľudia, inštitúcie. Je to svojím spôsobom až taký zázrak, takže toto poznanie ma ako si aj posilňuje a naozaj som si nanovo hlboko vážila, že s tým podujatím som spriaznená. Aj keď samozrejme, že sú chvíle, keď sme ľudia, takže máme aj také tie chvíľky, keď sa vieme aj nahnevať, ale uvedomila som si, že to je skutočne čosi obdivuhodné byť súčasťou takéhoto podujatia a takéhoto, hovorím, hnutia. Ja ten Kubín vnímam najmä teda ako jedno úžasné hnutie. Takže toto bolo jedno veľké poznanie. Vzťah, hovorím, k dianiu spoločenskému, ako ten Kubín vlastne odrážal v každom tom období. Pri štúdiu tých materiálov si uvedomoval aj z tých festivalových denníkov, aj z článkov o Kubíne, ako to podujatie bolo naviazané na celkové dianie. Dôkazom toho sú aj tie spomienky, ktoré si budete môcť prečítať. Takže toto poznanie bolo pre mňa asi také najobohacujúcejšie. Zaujímavé boli pre mňa mnohé osudy a spomienky, pretože tie sú dosť pestré. Ja som aj zámerne oslovovala ľudí, ktorí nezostali pracovať v sfére umeleckého prednesu.
naozaj som hľadala aj ľudí, ktorí, nájdete tam v tých spomienkach aj hotelierov, aj manažérov, aj všeličo. Aj toho bezdomovca? Bezdomovca bohužiaľ nie. Ten sa nám potom už stratil. Ale vlastne keď som si pripravovala ten ranný referát, tak som si uvedomila, on bol z Bratislavy, Malokarpatské osvetové stredisko ho zastrešovalo, kolegyňa Jarka Hnatová, tá sa ho ešte o neho aj starala, aj mu tam izbu zabezpečovala. A bola to vlastne akoby poézia jeho vlastná. A fungovala celkom zaujímavo, bol to taký autentický prednes. No čiže kde sme to skončili? Že čo ti všetko dal? Že čo mi všetko dal. No, čiže toto poznanie teda tých ľudí, to bola ďalšia vec zaujímavá. A mňa práve zaujalo to spojenie toho spoločenského a chcela by som poprosiť Dianu Laciakovú, ktorá prečíta úryvok z knihy a konkrétne z roku 1968. A to prečo, to už si domyslíte potom, ako si to vypočujete. Tak, myslím si, že staršej generácii nemusíme vysvetľovať a mladšia sa teraz dozvie. Jarka si vybrala motto z textu Petra Repku vo festivalovom denníku, ktoré znie: Pohľaď si, pohľaď zem pošliapanú. Jarka píše: Dramatický rok okupácie Československa v roku 1968 zasiahol samozrejme aj Hviezdoslavov Kubín. Na udalosti reagoval skrytou revoltou, bolesťou i hľadaním ďalšieho spôsobu existencie v podmienkach násilia. Úvodníky, úvahy, eseje neboli priamym obranným útokom, skôr filozoficko-obrazným vyjadrením pocitov, ktoré spoločnosť a jednotlivci prežívali. Osobitosťou tej doby bolo aj vzájomné akceptovanie a spoločné zomknutie ľudí rôzneho názorového spektra. Hoci medzi účastníkmi Hviezdoslavovho Kubína a predstaviteľmi štátnych a najmä straníckych orgánov bol vždy prítomný skrytý antagonizmus, v pohnutom roku prišli do Kubína, okrem spisovateľov Miroslava Válka a Stanislava Šmatláka, aj predstavitelia Slovenskej národnej rady a Ústredného výboru Komunistickej strany Slovenska. Slovo ľudské, plné porozumenia pre dnešné myslenie a cítenie ľudí, citlivo vymedzujúce funkciu písaného slova a interpretačného umenia v dnešnej situácii, povedal Bohuslav Graca, tajomník UVKSS. Záverečné slovo, teda nemali recitátori, ale politik. A ako hodnotil ďalší recenzent, bol to vynikajúci prejav. S ústrednou myšlienkou, ani vtedy, keď hovoria zbrane, nemusia mlčať múzy. Ten text, z ktorého si Jarka vybrala motto, je vlastne úvodník básnika Petra Repku. Je to tak graficky spracované, dúfam, že uvidím všetky písmenka. 3.10.1968. Spravodaj číslo 2. V túto jeseň, tento čas, keď už aj stromy začínajú posielať svoje otvorené listy, nad svojou nielen dažďom skropenou zemou už vieme, že nám netreba prisahať. Sme opäť tichí, tvrdohlaví, mlčanliví Slováci, stále ochotní veriť dobrému slovu. Už prísahu plníme. Sme tu. Sedliacka duša hlboko v nás ukrytá sa búri, keď susedov voz vrýva koľaje do rodného poľa, ktoré bezmocne prijíma stopy, z ktorých dobré zrno nevzchádza. Prichádzame, každý v srdci s vlastnou malou Oravou, tým kruto skúšaným baladickým kusom Slovenska, ktoré opäť raz hľaduje za spravodlivosťou. Prichádzame, človek k človeku, tvárou v tvár, s rukou na podanie, s pohľadom pre lásku. Pohľaď, zem pošliapanú. Darujme si slová, veď sa ešte bojíme, ešte sa strháme zo sna. Zozimilo sa. Zo stromov budú opäť zakliatí svätí, čakajúci do Veľkej noci na vzkriesenie. Budeme si teda pomáhať k jari. V hmle budeme
sami na ceste od krutovlády, na ceste k blížnemu. A keď už nebudeme recitovať, budeme si šepkať. Dievča pre chlapca, chlapec pre dievča. Peter Repka. A dáme aj Jána Štrasera? Áno, prosím. Jan Štraser, August. To všetko tu už raz bolo. A znova je. Taký čas, keď pravdovravnému Augustovi gáža nevystačí, ani len na šminky. To všetko tu už raz bolo. Slovo Íverček, čo odletel pri rúbaní bezbranného lesa. Slovo stolička pod nohy nevinného obesenca, ľahká ako žena a práve tak vykopnutá. Slovo znova vydané na pospas katovým chlapom. Slovo kosákom podťaté presne pod hlasivkami. Kladivom pribité presne na určené miesto. To všetko tu už raz bolo. August dobre vie, čo ho neminulo. Toho ešte len čaká. A tak stojí v aréne. Smrteľnou kriedou natiera si tvár. Krvou prirába úškrn. Mlčí. Nevstupuje do kužeľa svetla. Nedvíha mince, ktorými ho kameňujú. Mlčí. Rozumie všetkému. Pamätá si všetko. Mlčí. Žije si do zásuvky. Schováva si jazyk na lepšie časy. To všetko tu už raz bolo. August stále mlčí. Načúva, ako sa za mestom jesenným stromom chvejú kolená. Mlčí. Do arény vlečú narýchlo zhlobený kríž. Pred arénou čaká krvavá hlina. Červená krajina, plná hnijúceho lístia. Ja len by som k tomuto možno predsa len povedala, lebo to bol taký objav práve v tom Jankovom archíve. Tá báseň sa našla v rukopisnej forme a v zápäti sme ju teda aj objavili v Mladej tvorbe, ako vyšla. Takže dokonca manžel Jan Kamenistý ani mi nevedel presne povedať, že ako sa ocitla táto rukopisná báseň, ale takéto sú vlastne cesty pri hľadaní a spracovávaní histórie, že niekedy vás náhoda prekvapí a je to taký zázrak. Áno, je to taký zázrak a teda je to aj svedectvo o tom, že teda aj Kubín, aj teda spoločnosť zažívali nejaké ťažké chvíle. A ja sa ťa chcem spýtať, Jarka, aké ťažké chvíle zažíval Kubín? Kubín zažíval asi svoju najťažšiu chvíľu na prelome 50. a 60. rokov. To sme vlastne aj spoločne vtedy študovali. On vlastne na začiatku vyletel ako taká hviezda. To podujatie veľmi rýchlo sa rozrástlo. Bolo to najmä vďaka povereníctvu školstva, kde pôsobil naozaj taký osvietený povereník Ernest Sýkora. A celé to školské hnutie jednoducho vstúpilo aj do spolupráce so Slovenským ústredím ľudovej umeleckej tvorivosti, to znamená predchodcom nášho Národného osvetového centra. Takže to podujatie proste sa rozrastlo v priebehu nejakých 2-3 ročníkov naozaj po celom Slovensku z ničoho. Mal veľký záujem médií, bolo o toto podujatie naozaj veľmi veľa záznamov, písomných, zvukových. Vlastne z tých prvých ročníkov sú záznamy Milana Lasicu, Jula Satinského, Ľuba Romana a tak naozaj tej najstaršej generácie. Takže bol to, dá sa povedať, taký hviezdny začiatok, ale v zápäti po 5 ročníkoch nastúpil pomerne taký dosť nečakaný a prudký pád a sme to vlastne objavili tiež v archíve práve. 6. ročník jednoducho jeden ročník jednoducho nebol. V roku 1960 sa Hviezdoslavov Kubín nekonal. Ešte v 59. to bola pomerne veľká sláva, ale v 60. sa jednoducho ročník nekonal a bolo to spôsobené, sme si to tam uvedomili tiež, zmenou politickej situácie. Jednoducho ten Kubín bol odobratý
aj SÚLUTu, teda Slovenskému ústrediu ľudovej umeleckej tvorivosti, a namiesto povereníka školstva nastúpil Vasil Bíľak. A k 50. ročníku, ešte keď sme robili tiež taký zber spomienok, tak pán Štefán Oľha z Prešova, ten vlastne aj napísal, aj ma upozornil, že to, keď prišiel Bila, tak vtedy ten Kubín skončil. A ja som si myslela, že no tak sa to tak všetko hodí, tak ako sa to hodí na Fica, tak zrejme asi tiež v takejto nejakej spontánnosti sa to hodilo na Biľaka, ale keď sme práve boli s Renátkou v tom archíve, tak tam sme naozaj zistili, že ten Biľak sa stal povereníkom školstva a presunul vlastne organizáciu toho Hviezdoslavovho Kubína vtedy na, čo to bolo, ČSM, Československý zväz mládeže, a prijali také tie prevratné zmeny, ako že sa bude súťaž v prednese konať v Prostejove, a pridelili vždy nejakému tomu inému mestu inú oblasť. Takže urobilo sa to veľmi radikálne, veľmi necitlivo a jednoducho Hviezdoslavov Kubín vlastne skončil ako celoštátna súťaž, lebo recitátori chodili do Volkrovho Prostejova. Napríklad Magda Vášariová aj spomína, že ona chodila na recitačné súťaže, ale do Volkrovho Prostejova, tam bol vrchol. No a vlastne potom až z iniciatívy dolnokubínskych organizátorov a vtedajšieho Stredoslovenského krajského národného výboru, to bol pán Melek, bol tam pán Sika a tak ďalej. Čiže to boli ľudia, s ktorými ja už som sa ani nestretla, možno, že jedine s pánom Škrabákom, toho som ešte zažila, ktorí iniciatívne sa snažili to podujatie za každú cenu udržať pri živote a bolo to podujatie, dá sa povedať, takého akoby regionálneho významu. No jednoducho súťaž tam nevrcholila, ale kto chcel, tak mohol prísť na ten Kubín a samozrejme, že pozývali tie okruhy niekdajších recitátorov, aj tých recitátorov, o ktorých vedeli, že boli na Volkrovom Prostejove. Takže to bolo asi najvážnejšie obdobie, keď ten Kubín bol naozaj ohrozený ako súťažné hnutie. No a jednoducho ten jeden ročník tam aj vypadol. No a potom mali sme samozrejme, že aj 90. roky, aj tie boli pomerne náročné, ale nebola tá situácia až taká vážna, že by ten Kubín neexistoval, ale bolo to aj vďaka tomu, že zase mnohí jednotlivci sme sa snažili tú štruktúru súťaže udržať za každú cenu. Tu môžem spomenúť, máme pred sebou Richarda Veselého, keď sa nám jednoducho rúcali okresné kolá, krajské kolá, tak ja som tu ratovala v Bratislave, čo sa dalo, a Richard Veselý v Košiciach spolu aj s Petrom Vilhanom. Takže to bolo tiež také vážnejšie obdobie, keď sa nielen Kubín, ale aj iné podujatia buď rúcali, alebo narúšali a niektoré naozaj aj zanikli, no, s tým sa nedalo nič robiť. Ale nebola tá situácia taká vážna, lebo predsa len už tá štruktúra bola vybudovaná, tá tradícia bola dlhodobejšia, ľudia boli nadšení, ktorí sa snažili udržať to podujatie za každú cenu. Takže toto boli asi také dve zložitejšie obdobia. Myslím, že tie 90. roky boli komplikované aj v tom, že vlastne odborná pracovníčka, vtedy to bolo asi spojené pre divadlo a umelecký prednes tiež musela nútene odísť, respektíve bolo jej zrušené pracovné miesto. A následne na to vlastne ani tu nebolo také pracovné miesto a vytvorilo sa neskôr. To pracovné miesto sa vlastne tak, však je tu aj Alenka Štefková, tak možno si na niektoré veci tiež môže spomínať Eliška Sadileková. Oni si vlastne odžili toto obdobie. No a ono sa vlastne potom akoby flekovalo externe. No, čiže bola tu na krátky čas, ja neviem, pani Anka Cáliková napríklad. Ja som odbiehala zo školy, vtedy som učila na vysokej škole. Externe som vlastne organizovala Hviezdoslavov Kubín. Takže ono sa to vtedy tiež tak ako si držalo tou silou vôle a odhodlaním jednotlivcov. No ale postupne sa to teda upravilo a myslím si, že teraz Kubín prežíva pomerne dobré časy. Dúfajme, že to vydrží. Tvoj. Áno.
Mne ešte nedá. Ja som naschvál, možno nie naschvál, možno tým, že mám roztekanú pozornosť, ale preskočila takú otázku, že tohto roku vznikla zvučka, nová zvučka pre Hviezdoslavov Kubín a práve na tvojom prvom ročníku, kde si organizovala ten Kubín a kde sa ti udiali tie rôzne veci, tak sa udiala aj jedna veľmi zaujímavá vec a to, že pán Revalo zložil hymnu. Spomínaš si na to? No, možno si ešte lepšie bude spomínať Alenka, ktorá tu sedí predo mnou. Ja som tedy nastupovala v máji, 1. mája. A isté veci už boli rozbehnuté. To znamená, tie prípravy jubilejného ročníka, neviem, či ešte Martin Porubiak zabezpečoval pred odchodom v decembri, alebo teda ty si vlastne bola, si dohliadala. Ja som tedy vlastne vstupovala, Ján Zavarsky nám robil návrh plagátu, pán Jožko Revalo chodieval pomerne ako pravidelne, informoval nás, ako to bude. Dohadovali sa samozrejme zmluvy, pretože aj to si pamätám podľa toho, že Jožko chcel nejaký vyšší honorár z toho dôvodu, že to nám vysvetľoval, že to nebude len taká zvučka, ale že to bude proste orchestrálna. Jednoducho ten orchester treba pripraviť, zaplatiť a tak ďalej. Takže bola som vlastne ako keby prítomná týchto rokovaní. No, ale musím povedať, že keď nám to doniesol už na tých kotúčoch a počúvali sme tú zvučku, tak naozaj bola nádherná. Ja ju milujem doteraz. Pre mňa je to čosi naozaj úžasné. To je Hviezdoslavov Kubín. Takže Jožko Revalo, aby som ho predsa len trošku aj priblížila, on učil v Dolnom Kubíne na hudobnej škole a venoval sa recitátorom veľmi intenzívne. Žarka Poláková si na neho spomínala. Ešte aj ja som ho zažila. On nás prevádzal na klavíri. Čiže tak ako Filip Lašut, fotograf, nás režíroval, že kde máme byť postavení, aby bola fotka čo najlepšia, tak zase Jožko Revalo, najmä pri tých záverečných vystúpeniach, nám vždy teda ako si kde si naznačoval, že kde on urobí nejakú triolu alebo proste nejaký úder, aby ten prednes proste bol dotvorený. No. Takže bol s tými recitátormi celé 60. roky, ja som ho vlastne už až potom v tom závere zažila možno nejaké posledné tie 2 ročníky ako recitátorka. No a predpokladám, že to bola asi aj jeho iniciatíva, nie, Alenka, že vlastne chcel to podujatie, tiež patril medzi ľudí, ktorí tým podujatím žili intenzívne a naplno a chcel mu proste dať to najlepšie, tú veľkú pečať, dať tomu podujatiu čosi ako hymnu. Takže ak myslíš, nechceš doplniť vlastne túto informáciu, lebo ja som, hovorím, už nabehla do toho procesu. Už to mám prax dnes. Dobrý večer. Jožko mal tú možnosť, že nahrával v Bystrickom štúdiu v rozhlase a naozaj mal tam profesionálnych hudobníkov. Ja najviac si pamätám z tej hymny tie Spiežovce prenádherné. A problém nastal pri vyplatení honorára preto, že on neobjednal zvlášť tie priestory rozhlasu na nahrávanie tejto zvučky. On robil nejakú prácu, ktorú teda tam objednal a keď už to mal premyslené, tak vlastne využil tú šancu a nastali tam vlastne také problémy, o ktorých sme netušili, že nastanú, lebo sme predtým takúto skúsenosť nemali. No a to, čo hovoríš, Jarka, je to pravda, dlhé roky, tak ako tí hudobníci mnohí patrili ku Kubínu, ako Peťo Janku a tak. Hlavne pri tých záverečných programoch neidem spomínať všetkých tých režisérov, ktorí sú určite v tej knihe spomenutí, ale Jožkov kontakt s recitátormi bol, myslím si, že veľmi silný a mnohé recitátorky ovplyvnil. A Jarka, tebe Kubín dal manžela, to si mala povedať, keď Renátka sa pýtala. No ja som čakala, kedy to povie, ale Jarka je diskrétna. Tak ja vyzerám ako diskrétna.
Nie, to som nechcela povedať. Skôr by som povedala, že manžel mi dal Kubín. Krásne vyznanie. Ale je pravda, že prednes mi dal manžela, tak, aby som bola presnejšia. Tak. My sme spomínali tie prelomové roky a medzi tie prelomové roky patril aj 1989 a my sme sa teda v tých kuloároch rozprávali s Richardom Veselým, že on také niečo zažil, on tu bol, on bol vlastne na Kubíne a že to bola veľmi zaujímavá atmosféra. A teraz nám o tom Diana Laciaková prečíta. Tentokrát si Jarka vybrala Miroslava Válka na úvod svojho textu. Hľadal som loď, ktorá by stroskotala. Hľadal som vietor. Hľadal som svoj ostrov, večne zelený. 5. ročným obdobím nazvala redaktorka Viera Sokolová Hviezdoslavov Kubín vo svojom úvodníku prvého čísla Infa 35. Hviezdoslavovho Kubína. Ako takému mu prináležal aj celkom nový komplexný vizuál, ktorý navrhol a pripravil martinský výtvarník Peter Matis. So znalosťou podujatia a výtvarným citom preň vytvoril scénickú niekoľkometrovú konštrukciu brány poézie, vyplnenú tapisériou a v jej štýle navrhol aj všetky tlačoviny. Bolo to jedno z najkrajších a symbolicky najvýstižnejších výtvarných spracovaní v histórii podujatia a sprevádzalo Hviezdoslavov Kubín niekoľko rokov. Nie zámerne, ale účinne sa napájalo aj na vtedajší celoštátny program estetického rozvoja obyvateľstva. Vkusnú, ba nádhernú bránu využívali najmä recitátori a rečníci, ktorí ňou vchádzali na javisko alebo radi zastali pod jej vysokou klenbou. V programe detských recitátorov ju hneď dotvorila režisérka Eva Jombíková jej zmenšeninou pečených koláčov v tvare podkovičiek, ktoré recitátori na záver svojho programu rozdávali v obecenstve. Okrem novej estetiky charakterizovali polojubilejný Kubín živé diskusie. Žičlivo a pozitívne sa viedli o divadlách poézie, kde najmä ex-divadlo 9 zo Zvolena sa pestrým obrazným spracovaním a originálnym divadelným jazykom vyjadrovalo k spoločensko-politickej situácii. Kontakt z Humenného k problematike vojny, ale aj ostatné 3 súbory Tumáš Bratislava, Knab Banská Bystrica versus Prešov mali ambície vyjadriť sa k otázkam a javom spoločnosti či bytia. Kritika, humor, satíra, ale aj ľudské spolucítenie boli súčasťou umeleckého pohľadu na spomínané témy. K humoru prispelo aj pohostinské predstavenie umeleckého združenia Jitro Modré Slonice a tiež Jarko Broz, ktorý tu začal tvoriť na divadelné súbory štvorveršia a do Infa ich tvorí až dodnes. Diskusie podporoval aj priebežný seminár Osvetového ústavu zameraný na hodnotenie, kritériá a kompetentnú prácu porodcov. Tejto téme sa venoval aj zápisník 35. Hviezdoslavovho Kubína, ktorého zostavovateľom bol Ernest Weidler, a celý program seminára s očakávanými hodnotiacimi výstupmi, volanie po skvalitnení okresných a krajských porôd, verejná diskusia s porotou, kde opäť zazneli otázky k dramaturgii. Samotná redakcia Infa cítila potrebu vstúpiť do diskusie, reagujúc na rôzne výčitky voči recitátorom. V prednesoch sa vyskytlo 6 mŕtvych, 2 blázni a 1 úplne zmyslov zbavený. Čo si vraj o tom myslí porota? A čo si o tom myslíte vy? Čo si myslíte o mladých ľuďoch, ktorí vyberajú takéto texty? Že im nie je všetko jedno, že sú citliví a vnímaví, že sú trochu nešťastní z našich či vašich otázok a iného, že nechcú klamať. Byť ticho alebo hovoriť pravdu, aspoň prostredníctvom poézie. Tak im to pre Boha neberme a nečudujme sa nad tým, že mladí ľudia myslia. Zamyslíme sa radšej nad sebou. Diskusia sa však podujatím neskončila a pokračovala medzi porotou. Nemožno hovoriť o nejakej originálnosti vo výsledkoch v prednese jednotlivcov a Ernestom Weidlerom na stránkach časopisu Javisko, kde jej výsledky spochybňoval a recitátorov tiež obhajoval. Rozhodne do pamäti Hviezdoslavových Kubínov vstúpili Kamila Vondrová, Miroslav Matejka, Jana Skořepová, Eva Naďová, Jan Zima, na ktorých kvalitách sa asi všetci zhodli.
Avšak všetky ocenené prednesy zostali v spomienkach ako zaujímavé výpovede. Hviezdoslavov Kubín bol tak pripravený umelecky, spoločensky a aj diskurzne do blížiacich sa revolučných dní. Nasledujúce slová Ivana Budiaka, predsedu Mestského národného výboru v Dolnom Kubíne, zazneli síce na otvorení 35. ročníka Hviezdoslavovho Kubína, no ako by uzatvárali celé obdobie jeho kvasu na konci 80. rokov. Máme pocit, že sa tu každoročne prostredníctvom z celého sveta vznesenej poézie a prózy stáva reťaz estetickej, ale možno viac etickej kontinuity dejín. Že sa tu každoročne prerecitujú problémy súčasnej doby, že tu vzniká nesmierne široký prúd demokracie, kde s prejavom úcty vypočujú starých a skúsených, ale kde sa bez bázne do diskusie hlásia i tí najmladší a prednášajú svoje predstavy o novej podobe sveta s takou vehemenciou, že tí starší až krútia hlavou. Možno preto, že má Hviezdoslavov Kubín takú širokú platformu demokracie, prežil všetky svoje krízy. Jarka, nemáš pocit, že sa niektoré veci opakujú? No mám. Samozrejme, že isté veci sa opakujú. Zatiaľ môžeme povedať, že žijeme šťastné obdobie, ale to spoločenské ovzdušie, ktoré jednoducho je matateľné a markantné. Nie je to len taký nejaký pocit, ale sú tu jednoducho tie fakty. Kto vie, akým spôsobom ovplyvnia ďalší vývoj Hviezdoslavovho Kubína. No ale isté je, že ten Kubín existoval a predpokladám, že aj ďalej bude existovať ako istý ostrov slobody, najmä na tento stav a na tento pocit si spomínajú takmer všetci účastníci Hviezdoslavovho Kubína. Takže áno, opakujú sa hnutia spoločensko-politické od demokracie k autokracii, s tým jednoducho náš národ prechádza a zrejme asi je to jeho údel, ale Hviezdoslavov Kubín sa naozaj musí starať tiež o to, že jeho údel je, aby za každých okolností si udržal svoj cieľ, to znamená prácu s literatúrou, prácu s recitátormi a zároveň aj si vedel udržať ten priestor vnútornej a umeleckej slobody. Tak keďže nebudeme rozprávať o tvojom osobnom príbehu, ako si získala manžela, povieme si iný osobný príbeh a bude to Richardov osobný príbeh, Richard Veselý a jeho konkrétna spomienka na Hviezdoslavov Kubín. No ja neviem, prečo ste si vybrali práve túto spomienku, ako keby mala byť nejakým spôsobom reprezentatívna, ale chcel by som povedať, že nie len ty si našla manžela na Kubíne, ale kamenistý si našiel manželku. Moje najstaršie spomienky spojené s Hviezdoslavovým Kubínom sú z konca 70. rokov minulého storočia. Obaja, Kubín i ja, sme vtedy boli dvadsiatnici. Nechce sa veriť, ale odvtedy sme spolu prešli takmer 50-ročnú cestu. Mohol by som tu spomínať na mnohých ľudí, ktorých som na tejto ceste stretol, recitátorov, recitátorky, divadelníčky, divadelníkov, kolegov a kolegyne z porôd, či všetkých tých, a hlavne všetky tie obetavé duše naokolo, ktoré sa starali, aby to všetko fungovalo. Alebo aj o tom, aké je to vracať sa na Kubín, keď žijete dlhodobo v zahraničí.
To všetko by mohlo byť pre niekoho zaujímavé, ale myslím, že mnohé z toho som už napísal a povedal inde. Takže vám pre zmenu ponúknem niečo úplne iné a možno oveľa dôležitejšie. Odpoviem tým viac na Jarkinu otázku, ako Kubín zasiahol do môjho osobného života. Bolo to v roku 2004, teda pred 20 rokmi. Moje prvé manželstvo dospievalo svoju poslednú baladu a v tú pochmúrnu jar som v porote krajského kola Hviezdoslavovho Kubína v Michalovciach stretol niekoho, kto vo mne vzbudil nádej, že by snáď bolo možné, že v nastávajúcej jeseni môjho života prídu snáď ešte krajšie dni a že ma ešte potešia nové básne. Obom našim srdciam bolo rýchlo jasné, že cesta späť je nemožná a napred sa ísť musí. Nášmu okoliu ale to také jasné nebolo. A hlavne Helkina mama nemala pochopenie pre takýto prudký životný zvrat. Skrátka nechcela o mne ani počuť. Bola to, ak nie jediná, tak určite najdôležitejšia vec, ktorá kalila naše nové šťastie. Takže som sa jedného dňa ocitol pri dverách jej malého bytu v Humennom s kyticou kvetov, odhodlaný prelomiť tie ľady. Napriek tomu, že ma nechcela ani vidieť. Prišiel som sa predstaviť a požiadať o odpustenie. Povedal som, ale nebol som si istý, či budem pustený cez prach. Prvotný šok ale zabral. A zrazu som sedel v obývačke, pri stole, z porcelánových šálok sa parila čerstvá káva. Bolo ťažké a husté ticho. Na poličkách klasickej nábytkovej steny mala pozoruhodnú zbierku básnických diel. Máte rada poéziu? Opáčil som. Učila som pár detí prednášať a aj Helka rada recituje. Vstala a vytiahla zo zásuvky nejaké zažltnuté brožúrky. Zápisníky Hviezdoslavovho Kubína. Vybrala ten z roku 1989. Divadlo poézie zo ZUŠ v Humennom. Ale aj, Helka tu prvýkrát v 4. kategórii recitovala a o rok neskôr bola najlepšia. Samozrejme, vedel som, že Helka recitovala, napokon preto bola vtedy v tých Michalovciach so mnou v porote, ale popri tých všetkých hektických a pochopiteľne dôležitejších udalostiach sme sa doteraz ako si nedostali k rozhovoru o Hviezdoslavovom Kubíne. Až tu, v Humennom, v byte tejto ženy, mojej budúcej svokry, som z jej zápisníka, ktorý roky ležal v jej zásuvke, zistil, že sme s Helkou boli v tom istom ročníku na Kubíne pred 20 rokmi. Pred 15, že som kedysi pred 15 rokmi v porote hodnotil prednes mojej vtedy 15-ročnej budúcej manželky a matky našich 3 detí. Napadlo mi, aký som vtedy bol človek. Čomu a komu som vtedy v roku 1989 venoval svoju pozornosť. Ale Helkina mama sa usmievala a ľady povolili. Ten zápisník, tá naša spoločná kubínska história mi zrazu pred ňou dala novú tvár. Dostal som ešte jednu kávu. Ste možno sympatický, povedala, ale požehnať vám nemôžem. To muselo počkať, až kým sa nám narodil náš prvý syn Daniel. Tak takto zasiahol Hviezdoslavov Kubín do nášho života. A človek sa neubráni myšlienke, že to tak malo byť, že to bolo, ako sa hovorí, zapísané vo hviezdach. Ďakujeme.
Ja zároveň chcem povedať, že Richard je aj krstným otcom knihy a preto by som chcela, aby už zostal s nami. A chcela si Jarka aj niečo iné? Toto. Dobre. Ja by som chcela povedať ešte jednu veľmi dôležitú vec a to je, že kniha by nevznikla bez úžasného grafika Martina Mistríka, ktorý ju vytváral spolu s nami, myslím, 3 alebo 4 mesiace. Bola to náročná práca, naozaj cizelovali sme ten materiál, pretože toho materiálu je naozaj o mnoho viac ako táto kniha. Čiže my sme museli škrtať, vyberať, prehadzovať a teda som nesmierne vďačná za to, že Martin Mistrík spolu s Jarkou Čajkovou spolupracoval a zároveň teda sa dočítate vzadu, že okrem toho, že sú tam rôzne spomienky, ako aj teda čítal Richard Veselý, máte možnosť vlastne sa odkliknúť na stránku, kde nájdete medailóny osobností Hviezdoslavovho Kubína a zároveň chcem povedať o tej štruktúre, že aká je vlastne štruktúra tej knihy. Povieš? No, tak ja si myslím, že tí, ktorí ste ju dostali a tí, ktorí ste si ju kúpili, tak čo skoro na to prídete. Snažila som sa jednak vytvoriť taký ten ucelený dejinný pohľad na jednotlivé ročníky, čiže to je jedna línia. Ďalšia línia je, oslovili sme niekoľkých ľudí, ktorí mali pripravené, alebo teda by boli schopní napísať také rozsiahlejšie spomienky, takže nájdete akoby takú prelínačku v tom dejinnom pohybe spomienky pána Janka Buzášiho, Žarky Lihositovej Polákovej, Jána Kamenistého. On bol vlastne kdesi taký ten iniciátor, lebo on mal pripravené, alebo teda ani nie, že pripravené, ale písal si on vlastne také akoby spomienky na jednotlivé osobnosti, na niektoré. Takže k tomu sme potom priradili. Štefan Jurča napísal spomienky na 80. roky. No a Renátka vlastne už ako posledná táto najnovšia generácia, tiež, ktorá zahrňa svoju životnú etapu od tých čias recitátorských už teraz po organizačnú zodpovednosť, tak zase umelecky spracovala svoj životný príbeh. Takže to je vlastne teda tá prvá časť, no a potom je teda časť, to je hádam viac ako 50 spomienok, vás, mnohých, ktorých tu vidím, Maruška Gubricová, je tu s nami Soňa Lužinová, vzadu Dagmar Inštitorisová, viacerí ste tu, Katka Kudiaková. Proste veľmi si vážim, že ste prišli dnes večer, že ste si prišli tú knihu aj prevziať a zároveň naozaj máme veľkú radosť z toho, že ste spoluautormi tej knihy a že vlastne dotvárate po tej ľudskej stránke Hviezdoslavov Kubín. Áno, to boli asi aj záverečné slova. Áno, a ešte vlastne už len teda na záver tam nájdete súpis všetkých víťazov. To je už taká nudnejšia časť, ale možno keď budete potrebovať niekedy si overiť, tak myslím si, že na tých 99, no to neviem, či 9, ale povedzme si, že 99% by to mali byť presné údaje a tým sa vlastne potom pomaličky tá kniha končí. Snažili sme sa tam zaradiť obrazový materiál, ktorý sme našli k tým jednotlivým ročníkom a na záver si nájdete aj niekoľko fotografií, plagátov vo farbe. Aspoň takýmto spôsobom sme zaznamenali pravdivosť tých dokumentov, lebo zase použitie tejto modrej a žltej farby nie je
zodpovedajúce realite. Ale predsa len aspoň spomeniem, nie je to reakcia na Ukrajinu, táto žlto-modrá kombinácia, aj keď sa neodhadzujeme nejakým spôsobom, ale oslovil nás, grafika oslovil diplom z 50. rokov, z roku 1959 pani Blaženy Haluzovej, práve v takejto modro-žltej kombinácii. A bol ňou taký nadšený, že sa rozhodol, že kniha bude v tejto podobe. Inak to mi vôbec nenapadlo, ale teraz si to tak spájam, že prvý prednes bol prednes Adely Dukátovej, ktorá zároveň spájala krvavé sonety s Ukrajinou, ktorú ešte stále riešime. Tak keď chcete, tak to tak môžete čítať, ale nemusíte. Zároveň ďakujem za odbornú spoluprácu bývalým zamestnancom Národného svetového centra Lucii Dittmarovej, Michaele Kosovej, Pavel Smejkal je ešte teda terajší, Tatiane Šiškovej a Petrovi Zákuťanskému a teda Štefanovi Jurčovi. Ja sa chcem ešte veľmi pekne poďakovať, a to z toho dôvodu, že už neviem, nejak mi uniklo, ale veľmi pekne ďakujem metodikovi Topolčianskeho Tribečského osvetového strediska v Topolčanoch Jankovi Podobovi. A to z toho dôvodu, že ten zozbieral všetkých recitátorov, ktorí v okrese Topolčany boli nejakým spôsobom ocenení. A tie Topolčany sú tu takmer kompletne zastúpené. Takže srdečná vďaka Jankovi Podobovi, lebo ako metodik sa o svoj región naozaj postaral. Ja zároveň ďakujem jazykovej korektorke Kataríne Vráblicovej, recenzentke Helene Čertíkovej. Tu máte možnosť si prečítať časť toho, čo Helenka napísala ako teda reflexiu, recenziu. A myslím, že my sme toho povedali veľa. Ešte by sa dalo naozaj dlho, pretože Jarka má naozaj veľa myšlienok aj o Kubíne, aj veľké bohatstvo. Ale teraz by som prenechala slovo krstnému otcovi Richardovi, ktorý teda pokrstí túto knihu a bude ju krstiť popolom. A to mala také želanie Jarka. Prečo? No, poprvé je to netradičné. Po druhé, tá kniha naozaj vstala ako taký fénix zo spomienok. Po ďalšie, popol je úžasný čistiaci prostriedok, takže aj vďaka tomu popolu sa môžeme pozrieť do minulosti. A ešte je to aj veľmi úrodný prostriedok, takže ja predpokladám, že po tejto knihe budú nasledovať ďalšie spracovania, možno čiastkové, možno opravné, tak preto popol, ktorý je inak aj v našej záhrade vítaným prostriedkom. Ďakujem veľmi pekne. Toto nebol Richard Veselý, to bola Jarka Čajková, pretože tu máte možnosť sa stretnúť s mojou ADHD hlavou. Takže Richard Veselý a jeho slová. No ja z toho celého dňa asi najviac mám trému teraz. Cítim veľkú pokoru a rešpekt. Nevstrebal som ešte, že si ma Jarka vybrala do tejto úlohy, ktorú si nesmierne vážim a cítim sa takýto malý. A dostal som teda príležitosť pokrstiť toto veľké dielo. Ja si neodpustím ešte jednu osobnú spomienku a síce, že Jarke vďačím za to, že som vôbec tu, pretože ako mladý lekár som sa rozlúčil už s akýmkoľvek kontaktom na moju kariéru spojenú s poéziou, recitovaním a tak ďalej. A myslel som si, že táto etapa môjho života skončila. A potom ma zrazu Jarka zavolala do poroty na Kubín. Bola to, ja neviem, ako čo ťa k tomu viedlo, ale bola to veľká odvaha. A vlastne potom už som
tam zostal a chodím do porôd doteraz a som dnes tu. Tak za to som ti nesmierne vďačný, Jarka. Ja ti gratulujem k tejto knihe. Je to naozaj výnimočné dielo, je to obrovské dielo. A to množstvo práce si ani neviem predstaviť. Ďakujem všetkým, ktorí sa na tom podieľali a môj obdiv patrí všetkým. No ten popol, hej, tak je to niečo, čo aj mňa prekvapilo, že prečo popol. Ale ako si ráno spomínala, ten Hviezdoslavov duch asi spôsobuje to, že tento Kubín naďalej existuje. A dnešný deň ma presvedčil o tom, že je naozaj ďaleko od nejakého spopolnatenia. Včera večer tu asi 10 ľudí okolo 10. večer pripravovalo túto miestnosť, projekciu, výzdobu, bar, všetko. Dnes nám tu pomáhala Renátina, šéfka Táňa, obsluhovať techniku. Riaditeľ tejto inštitúcie, Erik, bol tu celý deň s nami, diskutoval, dokonca nám nosil jedlo. Takže pokiaľ sú tu takíto ľudia a prišlo asi 100 ľudí z celého Slovenska na dnešné podujatie, pokiaľ tu sú takíto ľudia, tak Kubín žije a bude žiť a nebude vstávať už zo žiadneho popola. Ja prajem, aby takáto kniha zase vznikla možno k 100. výročiu, možno k 150., 200. a tak ďalej, keď už z nás bude len popol. A poďme teda už na to. Naozaj cítim veľkú pokoru a vďaku. Tak poďme na ten popol. Predstavte si, že nebudete mi veriť, ale otvorila som tú knihu na 19. ročníku a ten popol sme sypali na fotografiu Thea Florina, ktorý bol mimoriadnou, tiež grandióznou osobnosťou Hviezdoslavovho Kubína v 60. rokoch. Tak si predstavte, náhoda neexistuje, to vyššie riadenie máme tu už aj z výšky. Takže kniha je pokrstená a mne nezostáva nič iné, iba pozvať vás o Dumdal trochu ďalej, otvoriť tie dvere a ísť si pripiť. Takže kytice, áno, môžu ísť teraz kľudne kytice. Jarka. Ďakujem za všetko.